America's not here in game number two of the women's 100 meter hurdles. There is not here from Paquetes of Spain. Sitoma Alcula, top two advances in the semifinals today. Sitoma Alcula moving away from the field. Very comfortable winning first team 43 for Sitoma Alcula. Paquetes of Spain. Who will become the second online qualifier? Very comfortable here. Coming with a best of 13.8. Tokyo Butler. Tak myslím si, že to bolo ovplyvnené aj tým počasím, ten beh, ale bežalo sa mi celkom dobre, dúfala som, že to bude lepší čas, trošku ma to prekvapilo, že to je až 13.90, ale tak budem čakať, ako pobežia ostatné behy a dúfať, že sa dostanem do semifinále a napravím si. Áno, dneska máme pomerne chladno, aj pršalo ráno nejako, tak to mohlo teda ovplyvniť. A čo u vás zo 400-ky bola nejaká? Únavu zatiaľ nepociťujem a skôr som mala chtíča postúpiť aj tu do semifinále. Od toho štartu potenciál, tam boli nejaké komplikované možno na prekážkach, nejaké dotyky, nič nebolo, všetko ti išlo úplne podľa toho, ako by malo? Tak niečo malo som cítila na, tuším, štvrtej prekážke, nepamätám si presne, ale nebolo to nič závažné, v podstate mi ten beh celkom vyšiel, akurát viem, že musím do toho ísť trošku rýchlejšie. My sme teraz po troch rozbehoch už tento rozhovor robíme. Zatiaľ si druhá v tom z tých 8, ktoré by mohli postupovať z Malinkve. Čo myslíš, môže toto vyjsť, alebo to bude napínavé až úplne do posledného rozbehu? Tak myslím si, že to bude napínavé, ja to budem sledovať, či som sa tam dostala, alebo nie. Keď by sa to podarilo, tak popoludní budú síly ešte na to, pretože ty to kombinuješ so 400-kou, to je dosť náročné. Tak budem sa musieť zmobilizovať, aby som pozdala čo najlepšie výkony na oboch disciplínach a ja si myslím, že nemám natrénované dobre a že to môže vyjsť dobre.